stuhlt der schönste Flanke Erde hoch über dem grossen blauen See. Ah, noch Moses. Moses, beri. Ale oni jsou strašní. Nevadí, to je samček a samička, no. Čo? Tak najprv ju zobera, potom ju. Ale jí tak. Kdeš ty? Kdeš ty? Však máš rukavicu. A tu je další. Jde von, no. Jdeš ty tam. No, ber tyto dvě. No musíme... Pomoc! Všetky lezú ven! Lezú ven aj mňa! Mama! Dávaj! Pozri, pozri, má tam dve. Nevie to chytiť do ruky. Tu dvoj. Šup! A ideme. Jaj, to je krása. To je krása. A tu je ešte jedna. Ešte. Schau dir Alpenhätte an, da fühlst du dich in Himmelsnähe und bist so verbunden mit Füßen. Wir sind ein Volk, einfach und fremd. Und was du machst? Dať babine, lebo už budú ťať plný. Ja neviem, či to na nejaké panenie. To je všetko samčeky. Maliče. No chod, lebo sa ti to tam hniezdi ako žaby. Musíme ísť prvý, lebo my tu iní už nemáme. Zvrátame ich? 3-4 páriky a nejaké jednotlivci. No. Pozor, detka, drž sa plotu, i auto. Tu sú dvojky, tu sú samčekovia, aj tu sú len samčekovia, to dám 5 samčekov, a jej takto napadne. Iná! Koľko tu je? Toto sú dvojky, jedna nejde. Tu jedna je. Čo je jedna nejde? Odstrkuje nohami. A tuto sú nejaké páriky. Tak dosť sme chytili, čo chceš? Našli. No, našli. Zostan tu, zostan tu. Čo? Ale bože, ta Kamila, pozri sa, aj tu je zlá zábra. No, a ta ďal môže prejsť. Aká je kľudná teraz, však? Pred chvíľou ako skákala. Daj mamine, daj mamine. Greta, vieš pozerať s tým nosom? Ale trošku, keď mi minulé, tak sa najprv zabudla. Keď mám 13. Jo, jak to šracla. A to si necháme zvlášť, lebo dáme ich sem, lebo dáme ich sem a budeme to počítať. Joj! Nie, jemnúčko! Položme na spodku. Na spodku. Tak. Hej, ale oni... Zatne! Joj, daj tehotná, tá je tehotná. Počkaj, to máte na výbaj. Daj ty, daj za mňa. Tebe? Ja to tak si ju zober, no. Teo, dá. Prenášajú to, ja kočka mladé. Nie, tam sem. Do mojho. Aj to, zober, aj to.
No vidíš. Co nerobte? Neodkladajte moju ruku. Tak, vidíš, ako jemne teraz pekne s nimi robíš. A minule si ich tam trieskala. A ešte ja sme... Kvákajú. Kvá, kvá, kvá. Kvá, no, grab moje zabičko. Jeda. Jeda. Mám se jít zase tam. Do toho kiklíka. Sejíš tam? Sejíš sem. A zaber tě dve. Ještě jsou stále spojené. Jsou spojené stále ale musíš. No, je tam, vajíčka tam, hej. Plné brúško máš, hej. Jaj, plné brúško. Ale jaká veľká žaba. A jaj, to čo, mne vyskočil. Daj si ho sem, lebo mne vyskočil. To sú samičkovia dvaja. To sú samčekovia. To nevadíš ako čo. Ale je tam aj samička, taká tučná. Ale ty... Mladá je. Toto... Tíha, no dobre, super. Hejda! No vidíš. Zahrám, ja ti dám, nehaj ich tak. Ideme ich dať do vody. Nedávaj ich na zem, však ti ujdu. Nalepené sú. Tak to sú dve, keď sú nalepené. Počítaj hneď dve, keď je nalepená. Na cestu vidíš, pozem, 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 vidíš
máš za nožičku, aby si neskúpil. 12, 13. Pozri, ako oni idú samé do vody, pozeraj. Z inej orientácie. Čo? 14. 14. Nie, ty nedátaj. 14 už bolo. 15. 15. Sám čakuj, to dávam hned. 16. Ešte sa tu traja, daj. 17. No. 18. 19. Jejda! Vyberte páriky, kšučky a nedávaj sa. Mama, pozrieť. Pri tvojej nohe je najviac. No, no, pozor, nehyb sa noha. Nehyb sa noha. Vyberte páriky, pozrieť, ak idem. Až do vody vyberieš? Nie, len aby to neposkákalo, vieš. Nechám, nech si... Takže koľko? 20. A nepotopí sa, keď má chlapa na sebe. Keď má len jedné, tak... Pozrite sa, Neni, na Simu. Ešte túto našlo dodatočne jednu, ešte túto. 21, ešte 20. Treba vrecka pozrieť. Nejaké nájdeme. Poď, dobro. Ešte pozrieť, ešte pozrieť. Aj tam je žaba. No túto, aby si nestúpila. To máš jednu a túto ešte si. Tak vedia maskovať. Ako si keď už vám na zem, hora pozrieť, jak sa ťa drží Kristi? Jak majú vychodené tu na chodníky. Asi si myslíš, že tvoja ruka je samička. Tak sa ťa drží. Máš aj dára. Teda tá je riadne tučná, tá má dobre veľa vajec. Kreska! A oni jak sa prevnúžia, oni vymieňajú si nejak vlastne toto. Hej, v podstate ono, jak sedí na keď nie púšťa vajíčka, tak oni... Tak. Sa ich drží, jak kliešť, ten samček, to si to majú reťazky, hej. Všetky majú reťazka. A to sú také... Máče majú dnes. Tam. Už, sa ťa drží. Pozri sa! Ale tie žaby sa... Opakne, dete, tak ti odlepil, tak sa jej drží, že? Nechceme ju... Živinenko, dá. Jo, ale tam má dobré vajíčka tiež. Pekné. Tučná. To je dobré, kožiš obyvaný. Ale jedného daj preč. No, to hrozne, mozolný. To je problém, vidíš, aký je zakliesnený. Dobre ho dám preč. Počkaj, aby som ju si jej neublížila, no. Oni sú tak popreplátaní. Chudera, aby sa potopila. No, dobre. Čiže 5. Ja to myslíš, páriky zvlášť hovoriť? Toto je strašné. Joj, moja topanočka, hej. Moja topanočka, hej. No to je neskutočné. Ale jaký revolucie. No,
Pod pretopankami. To majú decka. Struch mit lang Druck.